Vyrážka na jazyku? Pozor, môže to byť vážne. Potrápil vás už na jazyku bolestivý hrbolček? Veru, ľudovo povedané, pupák na jazyku nie je nič príjemné. Na druhej strane však väčšinou nad týmto problémom mávneme rukou. No naozaj sa netreba ničoho báť? Vyrážka na jazyku sa spája so známou poverou o ohováraní. My si však posvietime hlavne na reálne príčiny tohto javu. Pozrite si video, pretože nemusí ísť len o banálnu záležitosť. Minuloročné stretnutie so staršou pani v čakárni ma Veru vyviedlo z omylu. Z neškodného hrbolčeka na jazyku jej prepuklo ochorenie, ktoré spomeniem až na záver. Pretože áno, naozaj netreba robiť paniku z každého pupáčika, ale ak zdravotné ťažkosti, a to akéhokoľvek charakteru, pretrvávajú, mali by ste sa vybrať za odborníkom. A áno, táto spomínaná žena neriešila evidentný zdravotný problém mesiace. Vychádzam z nášho staršieho a momentálne aktualizovaného článku na webe krasaastyl.sk. Pokiaľ nás chcete podporiť, zanechajte palec hore, odber a v komentári sa prípadne podeľte o svoju skúsenosť. Ďakujeme. Je pomerne známy fakt, že farba jazyka či povlak na ňom môže signalizovať ochorenia. Čo však vyrážka či vyrážky na jazyku? V niektorých prípadoch nemusí ísť o nič vážne, no inokedy to môže poukazovať aj na ťažší zdravotný problém. Špeciálnu pozornosť si zaslúžia najmä tie hrbolčeky, plusgieriky či pupáky, ktoré nechcú zmiznúť ani po pár hodinách či dokonca ani po niekoľkých dňoch. Príčiny vzniku vyrážok na jazyku môžu byť nasledovné. Oslabený imunitný systém, nadmerný stres, vírusové infekcie, potravinové alergie, konzumácia potravín so zvýšeným obsahom kyselín, fajčenie či žutie tabaku. V spomínaných prípadoch možno príčinu vzniku vyrážok na jazyku eliminovať pomerne rýchlo. Stačí sa vyhnúť niektorým problematickým potravinám, posilniť si imunitu či skoncovať so zlozvykom. Nejde teda o nič závažné. Za zmienku zaiste stojí z hľadiska stravovania aj konzumácia exotického ovocia, predovšetkým kiwi a ananásu. Pupáčiky na jazyku, ale aj svrbenie či pálenie jazyka a ústnej dutiny v tomto prípade spôsobujú enzymy obsiahnuté v spomínanom ovocí. Ide predovšetkým o bromelín a actinidín. Okrem tejto svrbiacej pohromy však slúžia veľmi dobre zdraviu, takže pokiaľ vyslovene netrpíte alergiou na ananás a kiwi, mali by ste si ich vo svojom záujme aspoň z času na čas dopriať. Poďme ale ďalej. Špeciálnou kategóriou sú vyrážky na jazyku u detí. Vyrážky bývajú častým prejavom vírusových a bakteriálnych ochorení, a to najmä pri klasických infekčných chorobách predškolského veku. Väčšinou sa však objavujú na iných častiach tela, ako v ústnej dutine. Hnisavé útvary, no nie na jazyku, ale na mandliach, sa objavujú aj pri hnisavej angíne. No keď hovoríme konkrétne o jazyku a vyrážkach na ňom, tie môžu vzniknúť aj pod vplyvom herpetických infekcií, s ktorými sa pasujú nielen deti, ale aj dospelí. U ľudí predovšetkým s oslabenou imunitou sa vyrážkou na jazyku prejavuje aftózna stomatitída. Na ňu sú náchylnejšie práve chorľavejšie deti, ktoré si môžu infekciu do úst zaniesť kontaminovanými predmetmi, hračkami, cumlíkmi a podobne. Teraz prejdime k dvom vážnejším zdravotným problémom, ktoré sa prejavujú vyrážkami na jazyku. V prvom prípade ide o chronické autoimunitné zápalové ochorenie s názvom Sjögrenov syndróm. Ten postihuje spojivové tkanivo a prejavuje sa zníženým vylučovaním žliaz s vonkajšou sekréciou.
Dôsledkom sú nielen vyrážky na jazyku, ale aj nepríjemné sucho v ústach či pocit suchých očí. Tento syndrom môže ísť ruka v ruke s reumatoidnou artritídou, lupusom či dokonca sklerózou. Ešte horším prípadom je rakovina v ústnej dutine, ktorá však patrí medzi zriedkavejšie. Na rozdiel od neškodnej vyrážky sa tá, ktorá môže signalizovať rakovinu jazyka, prejavuje s prievodnými symptómami, ako je zvýšený výskyt bielých škvrn na jazyku. Presne na toto ochorenie, neskoro podchytené, trpela aj pani z čakárne spomínaná na začiatku. Vyrážkam však ani po mesiacoch neprikladala väčší význam, čo bola chyba. Treba dodať, že pri rakovine sú hrbolčeky, respektíve vyrážky na jazyku až červeno-hnedej farby a môžu mať podobu vredov. Pozor aj na všetky vyrážky, ktoré nechcú zmiznúť, zväčšujú sa a krvácajú. Tak ako pri všetkých pochybnostiach v oblasti zdravia, tak aj tu platí, že návštevou lekára a konzultáciou problému s ním nič nestratíte. Práve naopak. Ako sme však spomínali na začiatku, nemusíte sa báť, že pri vyrážke na jazyku pôjde hneď o tú najhoršiu zo spomínaných možností. Väčšinou stojí za vyrážkami na jazyku oslabený imunitný systém či zmena v stravovaní, ale i mechanické poškodenie jazyka. No pre vlastné dobro si pamätajte, že aj z takéhoto naozaj na prvý pohľad neškodného problému môže vzniknúť niečo, čo ohrozí samotný život. Vďaka za pozornosť. Pokiaľ bolo pre vás video poučné, poprosíme vás o palec hore, odber a tiež o jeho zdieľanie s priateľmi a rodinou.